Nasledovná rovnica má koreň v intervale 0, 2. Použijeme metódu bisekcie na aproximáciu koreňa. Pre x rovné 0 je hodnota funkcie kladná a pre x rovné 2 je záporná. Nájdime stred intervalu. Hodnota funkcie pre x rovnajúce sa 1 je kladná, teda nový menší interval je 1, 2. Pokračujme v algoritme. Výsledky môžeme zapísať do tabuľky. Všimnite si, že po opakovaní algoritmu metódy bisekcie 8 krát dostaneme koreň s presnosťou na 1/10 miesto.